Zase až tak veľa sa toho nedieje, i keď samozrejme, že športovci zarezávajú aj počas vianočných sviatkov, pretože majú železnú vôľu. No a napríklad taká obrovská superhviezda Ronaldo dokonca vpustil svojich fanúšikov do súkromia. Hokejistom Slovana Bratislava program KHL umožnil stráviť štedrý deň v kruhu najbližších, ale už dnes zarezávali na tréningu, lebo na druhý sviatok vianočných čaká súboj proti Nižnému Novgorodu. Slovenský futbalový reprezentant Michal Ďuriš môže na konci roka svoju sezónu ohodnotiť ako mimoriadne úspešnú. Jeho Plzeň bude zimovať na čele Českej ligy. S 11 gólmi je najlepším kanonierom súťaže a navyše mu to začalo sypať aj v národnom mužstve. Netradičný pohľad do svojho súkromia ponúkol fanúšikom pred Vianocami Cristiano Ronaldo. Futbalová superstar ukázala v špeciálnom videu svoje luxusné sídlo, ale aj vianočný stromček. Robin Söderling urobil deň pred Vianocami najťažšie rozhodnutie v živote. Nebezpečná choroba spôsobila, že švédsky tenista, ktorý 4 roky absentuje na súťažných dvorcoch, sa na ne už ani nevráti. Naopak s kariérou sa stále nemieni rozlúčiť Dirk Nowitzki, ktorý prežíva zda jedny z najkrajších Vianoc. Hviezda Dallasu si dala pod stromček krásny darček, keď sa v historických tabuľkách najlepších strelcov NBA posunula už na 6. priečku. Dnešným frajerom na záver je 6-ročný Janko Okenka z klubu FC Baník Horná Nitra, ktorý na halovom turnaji v Trnave takto všetkých prekvapil. Vianoce patria rozprávkám a tak vám na Markíze už o chvíľu ponúkneme aj kocúra v čižmách, vianočné prekvapenie. Užívajte si vianočnú pohodu a majte sa pekne. Dovidenia.